Tuto dcera mi prvá zomrela, tuto čo. Keď vedeli, že my tu bývame, tak by tu nemali ani žiadny vozy. Lebo tu nesme tiež my nejaké zvieratá, ale my sme tiež ľudia. My doma vodu nemáme. Tak keby bol aj večer, to ja idem sama. A nikto sa mnou nepríde ani. Už ani vonku by som nešla, lebo už nám nebolo by zima. Už len by sme išli sebe dávať, až by bola voda. Keď som začal svoje roky, keď som mal už 12, 13, chápeš, potom som začal kradnúť. Potom ma dostali aj do basy. Vysadil som a teraz môžem povedať, že sa no nie až tak, ale držím sa. To som musel kúpiť, lebo zima ide, ne? Zima je. Keď dajú lístky, tak si musíme zadovážiť. Tak aj otec išiel a dostal 3 roky a pol. A zadarmo, čo neprinesol taký veľký drevo. Len taký prinesol a zadarmo išiel. Ono sa to, majú také spôsoby, to je fakt na ukážkové niečo, čo oni dokážu vymyslieť si s tým drevom. Takže môj názor, radšej môj názor nepoviem. Jedného, dva stačí a netreba mi 10-20 deťoch. A dievčatá si to okolo, kedy väčšinou sa zapadajú rodiny? O 14 od 15, niektoré aj o 13. Ale tak vieš, vedel niečo hrať, ale tak ja som asi možno zdedil po dedovi. Skrátka bolo to pekne, šťastné to bolo. Aj my sme sa radovali tiež, že ideme vystupovať. A keby to bolo tak ďalej, vieš, tak možno aj život by sa nám zmenil.